Ahojte všetci. Dneska som sa rozhodla, že spravím vyživujúcu masku na vlasy. Táto maska veľmi silno podporuje ráz našich vlasov a spevňuje ich štruktúru. Takže ak máte nejaké problémy s vlasmi, že vám vypadávajú, alebo zle rastú, alebo sa štiepia, tak vyskúšajte túto masku a dúfam, že vám pomôže. Základnými surovinami pre túto masku sú kefír a kakao. Na čo vás chcem upozorniť? Kefír vyťahuje trochu farbu a zase naopak kakao dodáva farbu. Tým pádom brunety a hnedovlásky, ako som ja, sa absolútne nemusia bať toho, že by táto maska vyťahla ich farbu, ale pre blondinky alebo dievčatá so svetlými vlasmi odporúčam robiť túto masku bez použitia kakao, aby sa vám nezafarbili vlasy. Ja som si vlasy dopredu pripravila na túto masku. Aké by mali byť? Mali by byť čisté, pretože maska tým pádom bude lepšie fungovať, bude účinnejšia, pretože lepšie prenikne do korienkov, ale mali by byť vlasy suché, pretože mokré vlasy sú menej odolné a keď budeme vlastne nanášať tú masku a masírovať naše vlasy, tak sa môžu doštiepiť a dolámať. Teraz si spravíme túto masku a ja si ju pôjdem naniesť. Z čoho to vlastne maska bude pozostávať? Takže máme tu kefír, máme tu žltko, ktoré obsahuje takisto veľmi veľa vitamínov a má vyživujúce látky. A vôbec iné žltko je zázrak pre naše vlasy. Ono v podstate žltko je súčasťou skoro každej masky na vlasy. Potom tu máme med, no a kakao. Ideme to celé teraz zmiešať. Kakao som si dopredu pripravila, nasypala som sem 2 čajové lyžičky kakao. Ďalej tu máme pol pohára kefíru. Trošku to zamiešame. Pridáme sem žltko. Vždycky, keď robím túto masku, mám pocit, že idem piec koláč. No a dodáme ešte med. Tak. Ešte vás chcem upozorniť na to, že kefír nesmie byť studený. Musí byť izbovej teploty. Pretože ak bude studený, tak sa nám zavrú pory a nedostane sa k korienkom. Maska je hotová. Idem si ju naniesť. No a potom, ak si ju nanesiem, dám si na hlavu obyčajný takýto sáčok a dám si na hlavu potom uterák. Ja si idem tú masku naniesť a uvidíme sa za chvíľku. Ako vidíte, masku som si naniesla, ale len vás chcem upozorniť na to, že veľmi tečie a preto vám odporúčam, keď si budete túto masku nanášať, obliecť si niečo staré na seba, aby ste sa nezašpinili. No, teraz si idem dať sáčok a uterák a uvidíme sa za chvíľku. Ako ste si všimli, už som si dala sáčok aj uterák na vlasy. Nechám pôsobiť masku pol hodiny až hodinu. No potom si ju zmojem vlažnou vodou, nikdy nie horúcou, ani príliš studenou. Uvidíte podľa toho, či budete cítiť po prvom umytí masku na vlasoch, či ten kefír bude ešte cítiť. Ak áno, tak skúste si umyť ich 2-krát. Vlasy som si umyla šampónom a naniesla som kondicionér. Nie sú ešte úplne suché, takže ešte chvíľku musím počkať. Čo môžem povedať o tejto maske? Naozaj veľmi príjemne vonia a takisto, ak ste si všimli, tak moje vlasy sú o trošku tmavšie ako boli na začiatku. Ale mne to absolútne nevadí, pretože aj tak mám hnedé vlasy. Keďže táto maska podporuje rast vlasov a spevňuje korienky, v prvom použití naozaj výsledok nie je možné vidieť, ale myslím si, že po 15 maskách by ste si účinok už mohli všimnúť. Dúfam, že sa vám tento recept páčil, že masku vyskúšate a že pomôže aj vám. Prajem vám krásny deň a vidíme sa na budúce. Čaute!